Takže čaute ľudia, toto som ja z série Skrazeo, vítam pri mojom novom odspojení toto let's play na hru Minecraft a my budeme natáčať hardcore mod. Uvidíme a budeme sa snažiť, aby sme čo najdlhšie prežili. Takže ak sa vám toto videjko bude páčiť, nezabudnite ho na konci videa olajkovať, okomentovať a určite dajte odber. Veľmi nám pomôžete tým. Takže my sa pustíme do toho hardcore módu. Tak. No. A mám nainštalovanú aj mapku, ktorú vám môžem ukázať. Tak. No a my môžeme sa pustiť do hrania. Takže nakútame si nejaké drevo zo začiatku a budeme sa snažiť prežiť čo najdlhšie, ako sa len dá. Takže bol by som rád, ak by sme prežili nejakých 30 partov. Uvidíme. Jeden part by som chcel natáčať asi nejakých 20 minút. Takže dúfam, že vám to bude stačiť a ak vám to bude vyhovovať. Určite ak vám to nebude vyhovovať a veľmi sa budete tešiť na tú sériu, tak stačí napísať do komentárov limit, aký by ste chceli, ako by som to mal natáčať, ale určite nepreháňajte s tým časom. Tak ideálne by to bolo do tých 20, no až do tých 30 minút. Od 20 do 30 minút. Tak. No ešte si vykutáme tento stromček. A môžeme si robiť na radie, lebo ako poznám hardcore mod, tak to dosť veľmi ťažký mod, čo sa týka zabitia. Tak síce zombici, neviem ako som tu nastavený, lebo ak si dám options, tak môžete vidieť difficulty hardcore, takže neviem. Uvidíme ako to bude. Mám obmedzenie nastavené na 50 fps, takže v pohode. No a dúfam, že budete počuť aj zvuk z hry. Takže mám nový komp, určite ma poznáte pod prezývkou série Craft niektorí. Teraz natáčam na novom channeli na série Crafte, tí čo ste mi dali odber, vám veľmi ďakujem. Sorry, ale mám jednu správu, je taká smutnejšia, že už na série Craftovej nebudem natáčať videá, lebo budem natáčať videá sem. Takže tak. Ešte si urobíme. No a môžeme si robiť pickaxe, wooden pickaxe. Tak, sem si robím nejakú primitívnu jaskinku, aby vyzerala iba ako jaskinka, no. Sorry. No a môžeme si naťažiť nejaké cobblestony. Jeden, druhý, nejakých 10 by nám malo stačiť, predpokladám. Chcel by som si urobiť nejakú jednu lopatku, dve meče a dve pickaxy. Tak. No, čo by som vám také povedal? Neviem. Renderujem videá cez Sony Vegas a ich upravujem. A natáčam cez Fraps, to je určite jasné. Väčšina let's playerov natáča cez Fraps. OK, my si ešte urobíme sticky zatiaľ. Oh my gosh. Tak, hop. Hop, no 10. Urobíme si najprv dva meče. Potom dve pickaxy. A jednu lopatku. A jednu sekeru. OK, všetko nám to vyšlo. Toto by som mohol zahodiť. Hop. No a ešte si to tu zatiaľ poukladám. Tak. No. Mäsko máme. Lenže budem musieť vrátiť do jaskinky. Hop. Dole. Ja si ešte naťažím pár hliny, aby som nemusel vytvať tými cobblestonemi. No a môžeme si zatiaľ naťažiť. Uvidíme ako sa bude dariť. Dúfam, že nezomrieme v prvom parte, lebo bol by to veľký fail. A určite toto čo natočím, tak by som to chcel hodiť rovno aj na YouTubeko. No, vyrenderovať aj hodiť na YouTubeko. Takže tak. No, sem to zahodím a zoberiem si nejaké dirty a môžeme ísť hore. Tak. OK. Zabijeme prasiatka, aby sme mali nejaké mäsko. Na začiatok určite potrebujem veľa mäska. Lebo ak budeme mať veľký hlad, čo už nebudeme mať hunger bar, tak tým pádom sme skončili.
lebo v hardcore móde určite to všetci poznáte, zomrete. Takže tak. Hlavne cez noc to bude nejaké divoké. OK, ja som naspäť. Tak a pokračujeme ďalej. No, zatiaľ sa môžem nájsť, dám si jedno jablčko. Tak a budeme pokračovať ďalej. Máme jednu voľnu, takže ešte zabijeme dve ovečky. Sice si trošku ničíme meč na tých ovečkách, ale nevadí. Prasiatko, poď ku mne. Poď ku mne. Tak, level 1. Nakutáme si ešte nejaké drevo, lebo určite by som chcel straviť noc v jaskyni. Uvidíme ako sa nám bude dariť. Takže vidím tu nejaký kopec, dá sa tak povedať. No a určite možno sa tam ubydlujeme, takže neviem. OK, pozbierame saplingy a pôjdeme asi tam. Tak. No sú tu ešte nejaké prasiatka, tie pozabíjame. Jaskyňa. Tak môžeme sa sem mrknúť, len dúfam, že nás nikto nezabije. Určite by som potreboval nejaké irony nájsť. OK. Ako stvorené pre nás. To čo povieme, to máme. Mohol by som nájsť nejaké diamanty. Uvidíme, či sa nám to splní. Či v dnešnom parte nájdeme nejaké diamanty. Zas som si zabudol dať stopky, takže budeme bez stopiek. Tým pádom nebudeme vedieť, aký je čas. Tak, OK. Hopla, naťažíme nejaké uhlie. Ale som si neurobil ešte pec. Nevadí. Zatiaľ si môžem urobiť jednu pec. Tak a dáme prepalovať do nej nejaké uhlie. No, pozrieme sa sem. Sem nič nie je. Tam zatiaľ loziť nebudeme. Hopla. Chcel som si ešte urobiť. Fuck. Musíme ísť po vlnu. Lebo som si myslel, že mám 3 vlny, že si urobím posteľ. Ale mýlil som sa, mám iba 2. Možno mi niekde vypadla jedna, alebo sa stratila, neviem. Tak, nie je to až taký problém zabiť jednu ovečku, predsa som ich tu videl viacej. Tak. Sem je ďalšia. Sem je vlna. OK, tak ja som ju nezobral. No, tak som si myslel. Určite sa môžete tešiť na nejaké rôzne let's play. Určite bude let's play, no gameplay z LOLka. Budem hrať za rôzne postavy, ktoré sa vám budú páčiť, alebo ktoré by ste chceli vidieť v mojom podaní. Upozorňujem, na LOLku som taký začiatočný, takže určite môžete vidieť nejaké faily, na to sa môžete tešiť. A mám urobené aj intro, ktoré bude v tomto videu pridané. Takže tiež môžete napísať do komentárov, ako sa vám páčilo intro. Určite ho robil môj kamarát, dám ho aj do popisku videa na vlastný channel. A už urobil viacero videí. Urobil také videá z edity z CSK, z hide and seeku, z klasiku, public a rôzne také, takže určite ho podporte. No, ako je to s tým uhlím? Dáme pripalovať irony, urobíme si zatiaľ posteľ. Tak. Pozrieme, či sa nedá spať, ešte sa nedá spať. Zišla by sa nám ešte jedna vec. Zatiaľ budeme asi bývať sem, ako to vidím. Je to tu také ideálne prostredie. Takže ešte si urobíme jednu pec. Hodíme tam nejaké uhlie. A môžeme ich prepalovať. No a zatiaľ nebudeme plýtvať drevom. Takže by som si toto urobil s kabostónu zatiaľ. Na začiatok. Predsa len hardcore je hardcore. No a musíme šetriť súrovinami, aby sme prežili. Tak no. Hopля. Naťažíme nejaké kabostóny a pôjdem už tam sa pozrieť do tej tmy. Dúfam, že tam nikto nie je. No, nič tam nie je vidno. Pomaličky sa nám už bude stmievať. Takže uvidíme. Ale asi prvá noc bude v pohode. Ako to vidím.
Tak, ja si to tu zvýšim ešte o jedno, aby som to tu nemal také natlačené, tie bloky nado mňou. Tak, teraz budeme mať viacej cobblestone. A ten použijeme na to, aby, keď nám tu spadnú zombici, aby nám nespadli rovno na hlavu. Tak, my sa zatiaľ môžeme vyspať. A tuším, prvú noc budeme mať za sebou. Takže prvú noc sme zvládli a pokračujeme ďalej. No, teraz musím premýšľať logicky, čo by som si mohol robiť za 6 ironov. Jeden meč, jednu lopatu a jednu pickaxu. Jeden meč, jednu pickaxu a lopata sa neoplatí robiť. Ok, urobíme si double chestu, síce plýtvame drevom, ale ak chceme mať v česte nejaké súrky, tak si to tu nahádžeme zatiaľ. Swordy, tie budem používať určite. Si zoberiem ku sebe pre istotu. A pickaxe ironová. No a drevo. Tvoj sem. Tak, 4 styky, hodíme si to sem. 16 torčky na začiatok. Ok, drevo zo sebou do zálohy. No a zatiaľ sa najeme. A uvidíme čo ďalej. Nech sa nám doplňa HPčka a pôjdeme. Pôjdeme. Ja si tu dám ešte jedno svetlo, aby sa nám to nesplánovali zombici. Tak. OK. No hopla, a ešte jedno mäsko. Trčke si zoberiem. No, urobím presnejšie. Tak. OK. Toto si všetko môžem hodiť do česty a môžeme ísť na výpravu. Nikto. OK. Naťažíme nejaké irony, aby sme mali na brnko. Asi začnem tou chestplateou. Tak. Hop. No, sem už nič nie je. Takže je to v pohode, ja si to tu osvetlím pre istotu. Aby sa sem spawnovali nejakí zombici. Tak aby som bol v pohode. No a môžeme sa pozrieť ďalej. Na ďalšiu časť. Zatiaľ by som dal prepalovať do pece. Dám tam nejaké drevo. No, mám tu ešte jedno uhlie. Hop, to by malo vystačiť. OK, a my môžeme výjsť hore. V pohode, pekný je deň. Tak, tam vzadu kvetky, nič. Takže, máme tu race minimap, takže si môžeme nastaviť home. Čo si aj nastavíme, takže M-ko, weapons, ADD, farba červená a dáme si tu dom check. OK. Hop. OK, funguje to. Takže v pohode. No a my už ideme hore a pôjdeme ďalej. Squidov zabíjať za začiatku nemusíme. No. Určite mi napíšte v druhom parte, čo by sa malo také robiť. Napríklad môžeme ísť cavingovať, alebo hoci čo môžeme robiť. Preskúmame to sem. No, sem je iba piesok. Ten určite brať nebudeme. Lebo ten sa nám zatiaľ neoplatí na začiatok. A pozrieme sa ďalej. Takže ja stopnem videjko a budem hneď naspäť. Ja sa pozriem zatiaľ koľko nahrávame, aby sme sa zmestili do toho limitu 20 minút. Takže o chvíľku som naspäť. OK, takže máme ešte pár minút. Ešte nejakých 5 minút máme. Takže nemusíte sa báť, v kľude. Môžeme zatiaľ pobiehať po mapke a poobzerať sa po okolí. OK, funguje to. Funguje to, ako to má fungovať. Takže pôjdem ďalej. No a sem nič také nevidím. Iba les. Iba jeden veľký les. Tak.
Pozrieme sa ďalej. Určite nebudem hrať v hardcore. Určite bol by som nerad, ak by som náhodou sa pozeral do toho hardcoru alebo vrtal by som tam a tým pádom by ma niekto zabil zozadu. Tak by ste nevedeli, ako by som zomrel. Mohli by ste si myslieť, že som ukončil tú sériu iba tak a takto. Takže prasiatka pozabíjam. Hop. Sem nikto nie je. A mám aspoň jaskinku na prehľadávanie. Takže mám radšej ľavú stranu, môžeme prehľadávať. Sem nič nie. Tak pôjdeme dole. Si určite zoberiem. No. Sem tiež nič nie je, iba irony. Zatiaľ som ešte ani jedného zombíka nestretol. Pravdu povediac. A to je celkom dobré. No, nič som nezabudol. Tak, sem to vyzerá nejako podozrivo. Nejaké podozrivé to tam je. Pôjdeme ďalej. Tu sa tá jaskyňa trošku rozširuje. Vyťažíme si nejaké uhlie na začiatok. Tak. No, uhlie by sme mali. A v nejakom 5. parte by som bol rád, ak by sme už mohli enchantovať veci. Pokiaľ nás nikto nezabije. Určite. Tak. Ďalšie uhlie, ja si to tu trošku osvetím. Bol by som nerad, ak by ma zozadu napadol nejaký zombík. Bolo by to veľmi zle pre mňa, ale aj pre vás. Určite by ste boli sklamaní. Tak. No. Uhlie by sme mali vyťaženú, pozrieme sa, koľko máme uhlia, 36. Tak to nám bude stačiť určite. Točky si so sebou zoberiem, lebo mám ich málo. A nechcem až tak plýtvať s nimi. Tak, sem sa pozrieme nejaké irony. Hopľa. A sem už nie je nič. Cesta pokračuje ďalej. Takže ďalšie uhlie, to si tiež vyťažíme. Predsa uhlia je len nikdy nie je dosť. Takže uhlie sa nám zjede na prepaľovanie mäska a prepaľovanie ostatných vecí. Počase, ak budeme až tak fest silný, ak by sme mali nejaké enchantnuté brnka a také, tak by to bolo veľmi dobre. Lebo by sme sa až tak bať nemuseli o svoj život. No. Sorry, ak nič nevidíte. Tak, sa mi ďalšie uhlie. Nejako veľa uhlia tu vidím. Pozriem sa, na ktorom bloku som, v 44. bloku. No, žiadneho zombíka nevidím. Prečo? Chcel by som už nejakého zombíka zabiť. Lak. Už počujem zombíkov. Už vás počujem, zombíci. Nemáme torčiky. Fuck. Nevadí, my si ich urobíme. A dúfam, že je zomreme, no. Dúfam. Nikto? Nikto. Tak sem nie sú zombíci, ale určite počujete ich. 100% ich počujete, lebo ich počujem aj ja. A ak to nahráva zvuk, tak by ste ich mali počuť aj vy. No, takže niekde poblízku sú. Možno tu bude nejaký spawner, alebo nejaká caveka veľká. Takže uvidíme. Uvidíme. Hopla. Fúha, možno budú sem. Oh shit. First zombies. Iba jeden. Myslel som si, že počujem nejaké zvuky, ale to sa mi asi iba zdálo. Vyjdeme hore, ja si tu prehodím nejaké bloky. Tak a môžeme ísť na druhú stranu prehľadávania.
jaskyne. Takže ak dojdem domov, určite... Oh, shit. Tu je nejaký spawner, 100%. Lebo takto by sa mi hra nesekala. Tam bude nejaký spawner, nevadí. Druhá časť. Kde končí vlastne táto jaskyňa? Druhá časť som tu videl ešte. Tak, sem. Sem by som už bol. Sem som už bol. Á, nechal som to ešte jednou, vie? Tak. OK. A môžeme sa vrátiť naspäť. Takže táto jaskyňa už by bola úspešne prehľadaná. Ešte sem dole som bol. Sem je iba uhlie. Ako vždy iba uhlie, uhlie a uhlie. No. Takže v dnešnom parte sme trošku naťažili nejaké suroviny, pokyvovali sme ako vždycky. Tie začiatky sú veľmi ťažké. Ale uvidíme. Hlavne si budem musieť robiť nejaké potinóny na regenerations. A také rôzne. Určite mi môžete dávať nejaké tipy. Predsa len vaše tipy príjmem. A budem sa nimi riadiť. Tak. OK, teraz kde je východ? Sem. No už nám zapadá nám slnko. Takže budem musieť šprintovať domov. Že nás nikto nezabije. Geronimo, Forrest Gump. Takže zahráme sa trošku na Forrest Gumpa. A ideme. Hop, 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 hop. Skačieme rýchlo. 150 metrov, 140, 130. Vidíte ho? Vidíte ho? Skeleton. A radšej k nemu ani chodiť nebudeme. Predsa ale nie som nejaká skilla. Nehrám žiadne CTM mapy. A vôbec duplom by som sa nepúšťal do jedného zombika. Predsa len som... je tam sám. Mohli by sme to risknúť. Ešte si pozabijam nejaké zvieratka. V pohode, zatiaľ je noc, ale nevadí, dúfam, že niečo vidíte. Lebo ak nie, tak... neviem. Hlavne, že ja vidím niečo. Ďalší zombie. Zombies. Toto je zombie apokalypsa. Ešte v rýchlosti sa pozrieme sem. Do tejto jaskynky. Možno sem niečo nájdeme. Iron. Pozrieme sa, koľko máme iron. 14. Nie je toho nejak... 17. 20 ironov. Ďalší iron. V pohode. A sem už nič nie je. No nejako plýtvam tými torčkami. Určite by som to nemusel až tak na každé miesto hádzať. Hop. Takže ideme hore. A vrátime sa už domov. Shit. Je tu nejako veľa zombíkov. Au. Au. Tak, dostaneme sa naspäť domov rýchlo. Aby nás nikto nezabil. Ja si túto trošku osvietím. A vyspím sa. Určite dúfam, že ma žiadny zombík neprepadne. Prosím, prosím. OK, máme deň. A máme tu výhodu, že môžeme zabíjať zombíkov, ktorí horia. Takže ideme ich rýchlo pozabíjať. Tak, ja vám dám zombíci. Vy ste si mysleli, že ma zabijete. Tak, to nie je pravda. Jeden kill. Ďalší zomrel niekde sem. Tak. Pavúk. Hop, a mŕtvy, ani sa ma nečuchol. To je v pohode. A je tu creeper. Hop, mŕtvy, ten sa ma tiež nečuchol. A môžeme pozabíjať nejaké prasiatka. Dnesko nám treba. Je tu pekný bajón na prasatá. Takže určite pozabijame ich. A nebudeme ich plýtvať, lebo oni sa tu naspawnujú určite. Ja poznám tento bajón. Mňa nikto neoklame. A je tu creeper, ktorý sa blíži ku nám. Ten bukol. Nevadí, dirty si pozbierame.
Určite sa nám zíde každý jeden blok. Každý jeden blok. Zničíme ešte tento stromček. Tak. OK. A už to presahuje hranicu nejakých 25 minút, dámy a páni, nejako rýchlo nám to prešlo. Takže ja sa asi s vami pomaličky rozlúčim. Ešte zabijame toto prasiatko, doplníme si hunger bar. A v ďalšom parte určite napíšte do komentárov, čo by sme mali robiť. Podľa mňa by sme mohli trošku kejvovať. Zabijem ťa, chobotnica. Squidí muž. Tak. Skeletron. OK, máme luk, dámy a páni. Takže ďakujem vám v tom, že ma podporujete. Určite dávajte like, odber, komenty si píšte. Môžete písať komenty, dávajte mi rôzne tipy. A ak sa vám táto séria bude páčiť, súhlaste s tým, dajte palec hore a určite sa nezabudnite prihlásiť do odberu. Takže ja sa s vami lúčim a uvidíme sa pri ďalšom ultra hardcore parte. Takže čau.